A veľmi jednoducho povedali, ideme hrať hru Juraj Jánošík. Juraj, áno, je to aj pre teba, Juraj Jánošík. Takže dúfam, že si to užijete. Myslím, že veľa z vás tú hru nevidelo, nepozná tú hru a myslím, že to môže byť veľmi zaujímavé. Ako chudobným brať a bohatým tiež a byť bohatým zmrdom. Made with Unity. Takže spoločne vybudujeme hru Juraj Jánošík. Musíme bohatým brať a chudobným tiež mať všetky peniaze, všetok cash. Juraj Jánošík, stlačte ľubovoľné tlačítko. To kolik stojí? Ak to funguje, neviem. Nebrbli mi do toho. Potom urobím video na YouTube, ty koko, si to môžeš pozrieť. Pico simulátor nemá nastavenia. Strašne to je hlasno. Zvuky, hudba, rozhranie. Dobre, teraz by to mohlo byť príjemne. Spať. Spať nejdem. Grafika. Rozlišenie nemám, HDčko mi daj. Toto chcem. Kvalita veľmi vysoká. Full screen, facing vypnuté, ok. Tiene oblakov zapnuté, jasné, že chceme. Ešte tú hudbu by som dal ešte tichšie, neviem, nevadí vám to? Je to dobré tá hudba, alebo je to zlé? Tá hudba by mohla byť takto. Vyšľahané zadky. Inak rozmýšľal som, že budem robiť normálne trička, že vyšľahané cecky, zešľahaný chrbát, vyšľahané lítka, alebo divaj na tú riť, alebo niečo také. Ale to k tomu sa dostaneme až ďalej. Dobre, takže veľmi rýchlo ešte raz a veľmi rýchlo jednoducho ideme hrať hru Juraj Jánošík, kde máte jednu valašku, jednu drevenú pištoľ, idete jednoducho a pozitívne vyhrať hru v Čičmanoch. Tým čičmancom tam dáš po tej hlave jednoducho, no a my poďme na to. Nová hra. Obťažnosť. Ľahká, normálna, ťažká. Tak poďme na normálnu, asi si myslím, že to je také niečo. Juraj Jánošík sa narodil v roku 1688. Vyrastal v dedine Terchová, v tedajšie kráľovské Uhorsko, dnes Slovensko, okres Žilina. Dobre, stačí. V roku 17. storočí, aha, pardon, v 17. storočí to bolo dosť divoké miesto pre život. Sa to moc nezmenilo. Tak poďme teda ďalej. Táto oblasť bola svedkom násilného reťazca proti habsburských povstaní, ktoré viedli k rozšírenej neistote a nestabilite územia. Nemecký panovník Jan Jakub Luvenburg získal kontrolu nad Terchovou a niekoľkými ďalšími okolitými dedinami. A aj sa tu niečo naučíme inak. Jeho absolutistický štýl panovania prispel k vytvorenú siete povstalcov a zločincov, ktorí sa odmietli podriadiť a uprednostňovali žiť podľa vlastných predstav. Skvele. Juraj Jánošík sa v roce 1711 stal vúcem zbojníkov. Tá hra mi začala hovoriť po česky z ničoho nič. Tá hra mi začala... Počúvaj, ma štvrtý obrázok, hra hovorí po česky. Juraj Jánošík sa v roce 1711 stal vúcem zbojníku. Táto banda ve své zlaté éže se stávala z 12 zbojníkov pochádzajúcich z rôznych míst dnešného Slovenska, Polska a Českej republiky. Specializovali sa na přepady bohatých obchodníkov a jejich dam. Jánošík a jeho chlapci sa tešili veľké oblíbe medzi místnymi obyvateli, ktorí im často pomáhali skrývať sa pred zákonem, když im hrozilo dolapení. No jo, to známe. Túto obľubu a slavu... Počúvaj, už to hovorí zase po slovensky. Toto není možné. Túto obľubu a slavu získali tým, že sa delili o časť ich koristí s prepadov. Zlaté prstenie pre mladé dievčatá v krčmách, kožušinové kabáty pre tvrdopracujúceho kováča, ozdobená dýka pre mladého chudobného dedinčana a tak ďalej. Tieto činy prispeli k zdroju nesmrteľnej legendy o Jurajovi Jánošíkovi. Zbojník, ktorý bohatým bral a chudobným dával. Tomáš Uhorčík bol jedným z najlepších vodcov zbojníkov a najlepším priateľom Juraja Jánošíka. Keď sa Juro dozvedel, že jeho priatelia dorápili pandúry a uväznili v niektorom z mnohých hradov na Slovensku, rozhodol sa, že ho nájde a oslobodí. Prvým hradom, v ktorom sa Juro pokúsil nájsť uväzneného priateľa, je hrad Strečno. Hej, snáď ho tam nájdem. Ak nie, aspoň vyzbijam zo pár zlatých a rozdám ich dedinčanom. Zo pár zlatých zubov. Takže mapa zručnosti. Takže toto je Juraj Jánošík. Takže dámy a páni, aby ste oficiálne videli, ako vyzerá Juraj Jánošík. Toto je Juraj Jánošík. Toto je jeho chatka. Toto je jeho vozíček. Vyhrať Strečno, zručnosti. Zdravie nemám. Dostupné body nemám. Výdrž nemám. Rýchlo. Silu útoku takisto nemám. Takže sme na tom veľmi dobre. Mapa. Pokračuje hrať Strečno, Slovensko. OK. Tak to sme Maďarsko, Česko, Poľsko. Dobre, aspoň tam sa trafili teda. Tak poďme teda, ako sa hýbem? VSAD, šipkami, tábor Orava. Dobre, ako sa hýbem? A? Bečkom.
S-kom, dobre, VSAD sa hýbeme, dobre. Dobre, poďme do toho táboru Orava. Nedostatočné množstvo prostriedkov na založenie tábora. Ja môžem založiť tábor Orava. Môžem založiť tábor Orava, dobre, ale to ešte zatiaľ nechcem. A tu? Nachádzaš sa na mini verzii krajiny Slovenska. Každé miesto s príslušným názvom, ako napríklad Hrad Strečno, reprezentuje level, do ktorého môžeš vstúpiť. Super. Hej, Komet, to je slovenský Janošik, nie? To znám. Jasné. Znáš Janošika, Komet? Dobre, takže tuto máme domček s kolovrátkom. S nejakou, neviem, trávičkou alebo niečím. Tak poďme sa teda pozrieť na ten Hrad Strečno, ako tam bude vyzerať. Vstúpiť do levelu. Hrad Strečno, pandúry veľmi slabý. Domy dedinčanov 3, tajné dokumenty 3, uväznení zbojníci 3. Tábor Banská Bystrica. Na Banskú Bystricu asi ešte nemáme. Takže dostali sme sa plťkou pravdepodobne do Hradu Strečno. Nazbieraj 90 dukátov pre dedinčanov. Potrebné zdroje na založenie tábora. 5 dukátov, 2 chlebíky, 2 vína, 2 Janošikovia a 2 dokumenty. Let's go, prišiel si včas. Tomu ver, tomu ver. Pozri sa, ako sa hrá Jura Janošik po slovensky. Tam mám zdravie, čo je toto? Výdrž. Mám aj výdrž dokonca, náboje a dukáty. Môžem to rozbiť? Môžem. Mrkva! Zobrať chlieb. Ľavý klik, použiť predmet. Takže chlieb mi dáva 50 zdravia. Super. Toto robí čo? Nič. Tak aj skáčem, super. Dobre, 2, 3, 4. A to mi berie aj výdrž. Okej, to rozumiem. Jo, vole, jen mu dej mrkev, najlepší zbraň mrkev. Jo, mrkvou po hlavie, vole. Poď sem, zasraná píčo, líško, vole, jo. A tu môžeš sprintovať. Uhú! Prečítať text. Tip. So šprintom ľavý shift sa vieš pohybovať rýchlejšie, avšak míňa sa ti tým výdrž. Čo robil aj kotrmelec? Kotrmeľák normálne. Á, hryb. Poj, ja, Jurko, poj. Pre, nič. Chlebík. Á, lano. Máme lano. Pandúr v bezmerový plus lano rovná zviazaný pandúr. Je také logické, si myslím. Jebnem tú lišku. Každý útok valaškou ťa stojí trochu výdrže. Útok s nízkou výdržou je slabší a pomalší. Ja som niekoho zabil. Úplnou náhodou. To som ani nechcel. Som chcel zabiť tú líšku vedľa. A kosol som tomu rolníkovi po hlave. Juro je dobrý zbojník. Juro nikdy nikoho nezabije. Len ho omráči na určitý čas. Najúčinnejšie je omráčiť pandúra odzadu. Zviazať. Pozor, zviazaného pandúra vie rozviazať iný pandúr. Your first coin. Zarobil som coinik jeden. To je síce dobré, ale ja mám iba jedno lano. Ako omračím, ako zviažem potom toho ďalšieho pandúra? Sprintuj. Útok v šprinte, ľavé tlačítko myši. Tu máš. No, ale čo teraz s nimi? Au. Pozor, nemám výdrž. Pri vypití energetického náboja získam nevyčerpateľnú energiu na určitý čas. Počas tohto času môže neobmedzený útočiť, výdrž zase nebude odpočítať. Lano. Kurva. Zviaž toho pandúra. Tak dík, máme dukát. Uhasiť oheň nechceme. Hop. Liep. On mi kmasol mi niekto. A mám ešte jedno lano. Dobre. Jak si ho, vole, nevšim. Svojho parťaka, vole, ležíci ho na zemi svázan. Neboj sa. Bude to dobrý. On sebou už metá. Dobre, ideme ďalej. Skvelé, takže zatiaľ máme energetický nápoj, ubrali nám 20 života, ale máme 3 chleby. Máme jednu mrkvu, jedna mrkva nám pridáva 20 zdravia. To by bolo... Čo ma, nebliakaj. Nebliakaj! Ideme ďalej. Horinou, dolinou, co valáška od zeme, to ti jednu priebe... Wow! To mi nehovorí, tu sú vedomostné hry. To čo, bude vedomostná hra. Juraj je dobrý zbojník, Juraj nezabíja iných zbojníkov. A dobre, lano sa pridá vždy. Vrt lano. Juraj. Preskočím, aha. Aha, skoro som dobugoval hru. Vole, co ode mňa chceš? Aha. 3. 4. To aj vzdeláva tá hra normálne, pozri sa. Je tam aj dubbing nejaký? No, asi nie, asi tu nikto nehovorí, podľa mňa jediný, ktorý v tej hre hovorím, som ja. Tú hru som bugoval inak dlho, nedá sa sám seba, proste splnil lohu. Okej, okay, budem sa snažiť, subscriber. Pozor! Je výhodné použiť špeciálny útok, ľavý shift plus ľavý klik. Keď sa nehybeš a sú pri tebe viacerí pandúry, potrebuješ na to však viac vydržať ako pred normálne... Dobre. Bež! Pozor, oheň, veď mňa viac zničí oheň, jak ty pandúry. Ja nemám lano. Potrebujem lano.
Necessary. Panduri odolapili, šalalaj. Dobre, máme ďalšie, áno. A potreboval by som sa vyliečiť. Jeden chlebík má 50 zdravia. A ešte mrkvička dáva 20 zdravia. Panduri počas noci vidia na kratšiu vzdialenosť. Veľmi dobré, veľmi dobré. Dostanú viac na budku. A ja mám svetielko. Svetielko od dva lášky. Ja v orech, Lu, ty si stále tu? Učíme sa pocítiť, cítiš sa múdrejší? Jasné. Takové tupe NPC a ty vole vidíš na Everest. Jasné. Pozri sa. Aha. My sa tu spolu vzdelávame. Jura, Jano... Pozor! Lano a mrkvička. Wow. Dobre, a teraz? Jednotka. Aj. Jednotka. Jednotka. Čo aj nerob si na strane. Jednotka. Dvojka. Trojka. Štvorka. Tu máš.